Keď som premýšľala nad našim prvým zoznámením, objavila sa mi iba usmiatá tvárička malého dievčatka, pár pých na nožteku a dlhé vlasy vyčesané do fontánky. Dnes, 30 rokov neskôr, tu sedíš, no už nie ako malé dievčatko, ale dospelá krásna žena. Tina, želám ti, aby ti Martin dokázal vyčarovať tento úsmev na tvári každý deň. A tebe, Martin, želám, aby si sa v živote ešte veľakrát zamiloval. Do Tiny ako skvelej manželky, do Tiny ako milujúcej matky, do Tiny ako najlepšej priateľky a snáď raz i do Tiny ako bezpečnej šoférky. To sú naše dve slniečka, ktoré nám v podstate obohacujú život a je to super. Ja som mal tú možnosť ich vidieť ako pár, ktorý v podstate išiel do tých najvyšších výšok, ktoré by sme všetci závideli, ale takisto do tých najnižších hlbín a to ich v podstate spojilo do extrémneho unikátu, si myslím. To, čo vlastne dneska tu vzniklo, bude veľmi dlhotrvajúce. Sunglasses like a brand new pair of jeans. I feel like taking chances. I feel a lot like 17. I feel like windows roll down new city streets and cabs. I feel like anything can happen. Laughing, you take me. Like when I close my when I close my eyes.